Musíte kliknúť na odkaz v popise, aby ste prešli na webovú stránku IRIO a potom si stiahli ich aplikáciu. Vyberte si. Keď budete v aplikácii ALO, uvidíte zoznam najpopulárnejších krajín. Potom si môžete vybrať krajinu, pre ktorú chcete získať eSIM. Ak cestujete po svete a navštevujete viacero krajín, môžete si zaobstarať globálnu alebo regionálnu SIM. Takže napríklad, ak kliknete na regionálne a cestujete po juhovýchodnej Ázii, môžete kliknúť na Áziu a získať eSIM špeciálne pre Áziu. Podľa môjho názoru väčšina z vás bude chcieť eSIM len pre jednu krajinu. Pravdepodobne idete na dovolenku. Takže teraz kliknem na Thajsko a odtiaľ môžeme vidieť všetky rôzne možnosti, ktoré ponúkajú. Od tohto bodu sa musíte rozhodnúť. Chcete iba dáta, alebo chcete dáta, hovorí Asans. To závisí od konkrétnej osoby. Ale úprimne, ak len cestujete, v dnešnej dobe takmer každý používa len dáta a aplikácie na zasielanie správ. Takže idem do aplikácie a vezmeme si nejaké dáta. Takže poďme a kúpme si tento 3 GB balíček za 5 libier. Tieto ceny sa môžu pre vás líšiť a môžu byť zobrazené v inej mene. Zoznam eSIM. Teraz, ako vidíte, máme tu eSIM. Podrobnosti. Tiež vám povie, že vaše eSIM je možné nainštalovať iba raz. A úprimne, odporúčam vám urobiť to doma na Wi-Fi predtým, ako odídete, pretože potrebujete stabilné pripojenie Wi-Fi, aby ste sa uistili, že sa všetko správne nainštaluje. Potom, keď budete v krajine, môžete ju aktivovať. Takže pokračujte a kliknite na inštalovať a tu uvidíte pokyny. Kliknite na to a pamätajte, robím to doma so stabilným pripojením Wi-Fi, dobre? Budeme postupovať podľa tohto procesu. Je dôležité, aby ste mali prístup k stabilnému internetovému pripojeniu. Teraz kliknite na ďalej. Neprerušujte proces inštalácie eSIM. Toto je veľmi dôležité. Inštalácia eSIM môže trvať 1 až 2 minúty, takže kliknime na ďalej. Neodstraňujte svoju eSIM. Toto je tiež veľmi dôležité, pretože ju môžete nainštalovať iba raz. Kliknite na ďalej a potom starostlivo postupujte podľa všetkých krokov. Budete mať 3 možnosti. Môžete buď nainštalovať eSIM priamo, čo je prvá možnosť. Druhá možnosť je QR kód a tretia je manuálna inštalácia. Úprimne, nezaoberajte sa ostatnými možnosťami. Kliknite na priamo a dole je tlačidlo. Hovorí sa tam nainštalovať eSIM. Kliknite na to a uvidíte ďalšie pokyny. Potom môžete kliknúť na ďalej, znova na ďalej a potom nainštalovať eSIM. Teraz povoľte inštaláciu novej eSIM a tu vidíte, že sa pripája. Teraz môžete vidieť, že bola nainštalovaná a je pripravená na aktiváciu. Ak kliknete na pokračovať, môžete prejsť na ďalší krok. Teraz sa pozrieme na názvy mobilných plánov. Takže tu máte primárny plán a mobilné dáta. Primárny plán zodpovedá SIM karte, ktorú máte v telefóne. Toto je jednoducho číslo vašej bežnej SIM karty. Váš plán bude ten druhý, ktorý sa v mojom prípade nazýva mobilné dáta. Môžeme to neskôr zmeniť, takže sa nebojte, len kliknem na pokračovať. Ako vidíte, teraz tu máme oboje, tu máme iMessage a Facetime. Nechám to na primárnom pláne, ale môžeme to neskôr zmeniť. A pre mobilné dáta teraz tiež vyberiem primárny plán, pretože ho môžem neskôr v Thajsku prepnúť. A uistite sa, že povolený režim prepínania dát je vypnutý. Neprepne sa. V aplikácii i prejdite na moje eSIM, kde uvidíte svoju eSIM. Po kliknutí na podrobnosti zistíte, že je nainštalovaná. Takže ak kliknete na inštaláciu eSIM a potom na zobraziť pokyny, teraz vám ukáže, že vaša eSIM bola úspešne nainštalovaná. Teraz choďte do mobilných dát a tam ich aktivujte. Znova, vaše dáta sa nepoužijú, kým nevstúpite do krajiny, pre ktorú ste si vybrali eSIM. S týmto ďalším krokom by ste mohli počkať až do noci predtým. Urobím to teraz, pretože dnes večer letím a chcem, aby bolo všetko pripravené, keď prídem. Takže môžeme pokračovať a ukázať vám tento podrobný návod. Toto vám ukáže, čo máte robiť a zároveň si to môžete porovnať s mojím videom.
Teraz vám ukážem, ako na to. Prejdite do nastavení telefónu, potom musíte prejsť na mobilné služby. Keď sa v mobilných službách dostanete pod SIM kartu, uvidíte, že máte primárnu, ktorá zodpovedá vášmu telefónnemu číslu a potom mobilné dáta, ktoré zodpovedajú vašej eSIM. Kliknite na mobilné dáta a ak ich chcete premenovať, môžete tak urobiť kliknutím na štítok mobilného paušálu. Pridám vlastný štítok a napíšem sem Dajsko. Teraz veľmi dobre poznáme rozdiel medzi nimi. Už je aktivovaná. Pri výbere siete uvidíte, že je v automatickom režime. A keď prídete, automaticky si vyberie najlepšiu sieť, v mojom prípade v Dajsku, na použitie eSIM. Jediná vec, ktorú teraz musíte urobiť, je aktivovať dátový roaming. Odporúčam vám ho aktivovať ihneď po pristátí. Aktivujte. Prepnite. Ako vidíte, toto je moje osobné číslo a môžete deaktivovať dátový roaming pre mobilné dáta. Takto zabezpečíte, že dáta budete čerpať z eSIM a nie z vašej SIM karty. Za dátový roaming s domácou SIM kartou by ste totiž pravdepodobne platili vysoké poplatky. Teraz zapnem dátový roaming, keď pristanem v Dajsku. Nastavím kameru, ukážem vám, ako to funguje a dodám vám odvahu to urobiť. Dobre, teraz sme v Bangkoku. Ukážem vám, ako aktivovať eSIM karty. Dokážem vám, že to funguje a tiež vám ukážem, ako si skontrolovať spotrebu dát. Takže čo musíte urobiť, je prejsť do nastavení, nájsť mobilnú službu a kliknúť na ňu. Teraz pravdepodobne stále máte svoju primárnu linku a môže byť zapnutá. Ak je zapnutá, odporúčam vám ju čo najskôr vypnúť, pretože tieto dáta zjavne nechcete používať. Takže túto linku vypnem. Tým sa vypne moje primárne telefónne číslo. Ak chcete toto telefónne číslo naďalej používať, môžete ho nechať zapnuté, ale musíte vypnúť dátový roaming. Takže aj to je možnosť, ale len na účely tohto videonávodu. Aby som vám ukázal, že eSIM skutočne funguje, úplne ju vypnem. Teraz prejdime na eSIM, ktorú som nazval Dajsko. Môžeme to jednoducho zapnúť. Keď to zapnete, vráte sa späť a znova na to kliknite. Potom uvidíte všetky tieto možnosti. Musíte sa uistiť, že je zapnutý dátový roaming potom, keď prejdete na výber siete, mal by byť nastavený na automatický. To je to, čo hľadáte. Takže teraz sme to zapli. Teraz môžeme zapnúť mobilné dáta na dajskej eSIM karte. Keď je to hotové, môžeme sa vrátiť a teraz by sa mala nájsť sieť. Ak máte stále problémy a sieť sa nenachádza automaticky, prvá vec, ktorú by som urobil a ktorú urobím teraz, je vypnúť a znova zapnúť telefón. Ak to nefunguje, môžete prejsť na výber siete a v predvolenom nastavení je nastavený automatický režim. Siete o minútu. Takže si len vyberiem ICE a uvidíme, či sa nám podarí pripojiť. A ako vidíte, máme veľmi slabé pripojenie k ICE, takže to je dobré znamenie. Niekedy to môže byť trochu problém, ale teraz máme pripojenie, všetko je pripravené a sme pripojení. Ako vidíte, nie sme pripojení k Wi-Fi, takže 4 čiarky predstavujú našu sieť. Správne, to je naše dátové pripojenie. Takže to by som urobil, ak by ste narazili na nejaké problémy. Potom ho môžete vrátiť do automatického režimu, keď budete mať pripojenie a signál by mal byť dobrý. Teraz, ak otvoríme Chrome, dokážem vám, že to funguje. Vyhľadám napríklad Zang a vidíte, že sa to teraz načítava a všetko je pripravené. Všetko funguje. Tu v aplikácii ju môžeme reštartovať, keď dostaneme signál. Potom prejdite na moje eSIM karty a jednoduchým kliknutím na podrobnosti zistíte, koľko dát vám zostáva. Tu vidíte svoje dáta, dobu platnosti, ako aj zostávajúci objem dát. Takže odkaz na Airalo nechám v popise nižšie.